som žiačka 4. ročníka v cirkevnej základnej škole. Odporúčam vám túto knihu menom Ňufko, mačiatko, ktoré nikto nechcel. Je to príbeh o dievčatku menom Mia a o kamarátke Nelke. Mia bola veľmi smutné dievča, lebo jej zomrel kocúr Merlin. A vlastne vtedy, ako bola smutná, jej kamarátka Nelka oznámila šťastnú správu o mačičkách. Nevedela sa dočkať, kedy sa mačiatka narodia a oblovila si také jedno biele mačiatko. Bol to vlastne kocúrik a dala mu meno Ňufko, lebo ho nikto nechcel. A tento príbeh sa končí šťastne a stali sa spolu najlepšími kamarátmi a u nich prežili jeho prvé Vianoce.